Takže čau ľudia, vítame vás z nového videa. Dneska budeme ochutnávať tieto keksy. Poď sem. Tak takú toto lila, neviem či to je tá presne ako v obchode býva tá Mila. Alebo, no a tu máme ešte citrónovú. Tak to, potom tu máme tatranky, kakao, čo to je? Lieskový orech, mlieko a potom také cukriky ešte. A fruitky. No. A tak môžeme okúštovať. Takže ja by som dal prvé. Počkej. Najprv by som dal tieto tatranky prvé, ne? No. Tak môžeme tatranky. Čo? No, takže môžeme okoštovať. To sú aké? Kakaová náplň. Tady svoj. No, takže. Hej. Ako tá. Okoštuj. No. Toto je dobré. No. Dizzy. Tak tomuto by som dal tak asi 7 z 10. No, také klasické, no. Hej. 6,5. 6,5. No. Čo by sme, mohli by sme si dať potom tento orech. Orechové tatranky. Ha? Dobre, už ide. Takže. Chutí to? Dobre. Chutí to ako orech. Wow. No som dal 5. Možno, že aj lepšie ako ty. Ja by som dal 5. Ja 7. 7? Ja by som si asi tieto vybral. No, potom tu máme potom tu máme mliekové tatranky. A svrbí sa. No. Takže. Nie! Tu máme ešte tieto. Povieme len, či to chutí ako klasická Mila. Aha. Dáme ešte citrónovú. Takže mliečná. Neviem, či to bude tako dobré, ale... Asi taký klasický. To chutí ako to z Jednoty. Čo? Tá vec. No, okoštuj. A to sme kúpili v... Jak sa to dá? Skôr také bez chutí. Aj no. Kde sme to kúpili? Ale dobre. 6,5 asi. Hej? Ale čo myslíš? No, v akom obchode sme to kúpili? Biedronka. V Biedronke sme to, lebo otvorili nové obchody na Slovensku. No tieto. No, dobre. No. Kúsok. Ktoré dáme? Som dal... Toto by som dal. Soky. Alebo toto? No to, fruit. To by som dal na fruit. Tak dobre, tak poďme toto. Keks. Dobre. Tento lila. Koštovná. Joj. No, tak. To náplň. Bude. Je to hrubšie ako Mila, nie? Hej.
asi tady to po tú čiaru. Okoštujeme. Ako to chutí? Také dosť podobné. No. Takú kávu cítiť. Nej. Ale veľmi podobné. Dobre. Teraz tu máme... Počkej, koľko by si tomu dal? 7,5 asi. 7,5? Ty? Aj 8 asi. A toto som ešte nehodnotil. Koľko si vravel? 6. 6? 6, no. No by som dal tiež asi 6. No, okoštujeme... Stoj, dobre. Citrónovú, hej? Tu istú len citrónovú. Čo tam zrobí? Ja to asi neotváram. Tak z druhej. Jaj? Dobre. No, takisto to asi vyzerá. No, pôsobí inak. Aha, taká, no. Hej, kúsok. Okay. Podobne. Čo koštujeme? Tam je cítiť tak citrónu. Toto je dobré. Toto by som si kúpil. Až teraz cítim ešte príchuť. Tu dosť cítiť, no. No, tomu by som dal 9. 8 asi. Hej. Že toto je asi najlepšie ešte. Zatiaľ. S keksou. Takže... Čakajte, okošujeme ešte toto. Teraz ideme na... Patránku. Tak. Fruitky. Fruitky, nie fruitky. Áno. Dobre. Takže, hej. Neviem, to sú... Neviem, čo sú to. To sú ako... Aha. To sú... Sú také... Kolesa. No to má dve príchute, no. Tam je taká žltá. Taký prášok je na nich, taký. Kam tak táto? 9 z 10. Ja 9. A ty? 9, no. Ale ešte tu je jedna príchuť, žltá. Aj. Tu je jedna iba. Aha, dve. Ukáž, ako to vyzerá. Takto. V obale. Ja. Tu je tá žltá. No, aj. Počkaj, chyci, ešte nie. Taký poprach. No. Počkaj. To je citronové, nie? Toto. Počkaj, okoštujem. No, to žlté je lepšie. Asi 10 dávam tomuto. A ja. Takže sme si otestovali kekse také a cukriky. No, dobre sme to vám nekúpili. A tu tam celkom boli aj lacné veci. Biedronka. No. Takže toto bola ochutnávka. Taká... Kyslý ten cukrík. Takže to je kyslé. No,
Počkaj, čo som chcel povedať? No to je všetko. No tak hej. Takže to všetko z tohto videa. Kamera má nový kanál v dole. V popisku. My sa s vami zatiaľ asi lúčime. A aj, hej, otoč tam na Daisy. Aj Daisy sa s vami lúči. Takže, dobre, tak čau. Čaute.